Virtuálna prehliadka hotela Palota Salo, 4. časť. Vo viacerých miestnostiach hotela sa stretávame pamiatkami, pripomínajúcimi nášho kráľa Mateja. Ale prečo je tu toľko paralel? Kalman Lux, ktorý hotel projektoval, mal po celú dobu jasnú predstavu o štýle hotela. Aj v slávnostných príhovoroch prednesených pri otvorení Palota Salo bol hotel označovaný za jednu z najmonumentálnejších stavieb 20. storočia. Poľovnícky zámok, pripomínajúci dobu kráľa Mateja, vybavený všetkými výdobytkami modernej techniky, komfortom, ktorý spĺňa aj tie najrafinovanejšie požiadavky podľa maďarských projektov, vďaka práci maďarských robotníkov za maďarské ciele. Teraz sa pozrime na to, čo má budova spoločné s kráľom Matejom. Projektant budovy chcel navodiť atmosféru poľovníckeho zámku z čias kráľa Mateja. Farebné vitrážové okná vedľa hlavného schodiska zobrazujú poľovačku kráľa Mateja. Naša historická reštaurácia v súčasnosti tiež nesie názov Máťaš. V budove sa na viacerých miestach nachádza vyobrazenie havranového erbu kráľa Mateja. Havran bol všade prítomný v hoteli Palota Salo. Bol to erb zariadenia, na ktorom sa Havran, držiaci prsteň, objavil až 2-krát. Erb bol uvedený aj na publikáciách hotela Palota Salo a na jedálnych lístkoch sa vyskytoval v reliefnej podobe, ktorá bola počas sviatkov zvýraznená voskovaním v bronzovej farbe. Logo používala aj reštaurácia. Preto niet divu, že Havran bol zobrazený aj na jedálnom lístku pivárne Huňady, zdobenom červeným tulipánom. A zda najkrajšiu aplikáciu emblému nájdeme na oficiálnom listovom papieri hotela. Vedomé používanie zvieraťa v erbe ako emblému sa ani v tej dobe nepovažovalo za niečo zvláštne. Okrem toho, mnohé ďalšie motívy spájajú hotel Palota Salo s dobou kráľa Mateja. Toto spojenie sa vedome zvýrazňovalo, o čom svedčí aj fakt, že na pohľadniciach, vydaných v čase otvorenia hotela, bol zvyčajne uvedený nápis Palota Salo Lilafüred s vysutými záhradami z čias kráľa Mateja. Naša hotelová reštaurácia Máťaš slúži gastronomickým požiadavkám našich hostí à la carte od jesene do jary a je jedinečným miestom pre menšie rodinné oslavy a svadby. Jej otvorenie sa spája s menom Ferenca Ságodyho, ktorý hotel riadil v rokoch 1937 a 1938. Piváreň so zvláštnym gotickým interiérom si namiesto predchádzajúcich názvov Kurír či Turista prevzala meno Jánoša Huňadyho. Červená vápencová podlaha reštaurácie Máťaš Kiraj a jej hviezdicová interzia je jednou z najpozoruhodnejších krytín v hoteli Palota Salo. Dobové pramene však jednoznačne dokazujú, že pôvodná podlahová krytina reštaurácia bola ešte zvláštnejšia ako dnešná. Bola to gumená podlaha maďarskej výroby. Reštaurácia si až neskôr vymenila svoj názov s reštauráciou Huňady, nachádzajúcou sa na prízemí, a dostala súčasný názov Máťaš. Piváreň sa stala medzi hostiami rýchlo populárnou, jednak kvôli pivu a jednak pre svoj sofistikovaný dizajn. Obdobie pred vojnou bolo skutočným rozkvetom hotela Palota Salo, avšak neskôr, počas druhej svetovej vojny, slúžila reštaurácia Máťaš
na uskladanie konského náradia. Oveľa neskôr, v 90 rokoch, vysnívalo vtedajšie vedenie do tejto patinovej miestnosti reštauráciu s renesančnou atmosférou. Čašníci mali na sebe kostýmy pre pážatá, z jedálneho lístka sa dali objednať jedlá z obdobia renesancie, podávané na veľkých drevených tanieroch. Prispôsobiať sa k dobovej atmosfére, hostia jedli večeru rukami, bez príboru, pri jemnej renesančnej hudbe a na záver hostiny dostal hosť na hlavu korunu. Skutočnou zaujímavosťou reštaurácie sú originálne farebné vitrážové okná, ktoré zobrazujú mestá, oblasti odčlenených po Trianonskej mierovej zmluve v roku 1920 a pamätihodnosti týchto miest s krátkými veršami v spodnej časti. Áno, sú to skutočne pôvodné okná. Počas druhej svetovej vojny hámorčania tieto cenné umelecké diela ukrývali v okolitých jaskyniach a po návrate mierových čias sa tieto opäť dostali naspäť medzi ikonické prvky hotela Palotasalu. Boli sme už v 2 reštauráciách a aj na najvyššom bode hotela Palotasalu. Kto by nebol zvedavý aj na najnižšie položenú miestnosť, kde príležitostne organizujeme degustáciu vín a môžeme očakávať stálu teplotu 10 stupňov Celzia. Ktorá podzemná miestnosť to môže byť?